Ahojte chlapi, vás vítam od druhého takého vianočného vlogu. Až vo vianočnej atmosfére, ako si môžete všimnúť. Dneska on sa rozhodol znova dýmať z tejto dýmky zo Škótska. Ako inak Irish whisky. Je to dobré pokúrenie, ale asi ho naozaj budem musieť dovlhčiť, čo som nepredpokladal pri Petersonovi. A tom Škótsku sa mi to naozaj až tak nezdalo, že by bol vysušený, ale naozaj je to aj cítiť na jazyku, takže ho budem musieť trošičku dovlhčiť. Aby niekoho zaujímalo nejaké dobré vianočné pitie, tak som si dal do tohto pohárika, ktorý som dostal na Mikuláša. Celkom zaujímavú vec, ktorú som urobil prakticky tak z nudy, alebo len som chcel vyskúšať. A to znamená, očistil som citrón od kôry, krásne som ho vlastne nasekal na kocky, takisto polovicu pomaranča, dal som k tomu škoricu a žebíčky a klinčeky. Všetko do termosky zalial horúcou vodou a nechal tak cca 2 hodinky a naozaj je z toho teraz dobrý čaj. Ale nechcem sa rozprávať zrovna o takýchto veciach, ale chcem dokončiť vlastne jeden rest, ktorý mám už naozaj veľmi dlho. A ak ste pozerali video zo záhrady predtým, ako som odchádzal do Škótska, tak viete, o čo sa jedná. A to sa jedná vlastne o takú recenziu alebo menej jednu rozpravu o Radkovi Skoč do pole a jeho dýmkach alebo nedýmkach. Už predchádzajúcom, vlastne v tom videu som povedal, že jeho dýmky nie sú dýmky a myslel som si, že sa pár ľudí na to chytí, ale nechytil sa nakoniec nikto. A ja som vám chcel vysvetliť, prečo som to povedal a prečo to stále budem tvrdiť. Takže s Radkom som sa vlastne dostal do kontaktu vďaka YouTube a vďaka jednej udalosti, kde som vlastne robil zbierku pre Petra Hrbáčeka, kde sme sa všetci nejako tak dali dokopy, poslali mu nejaké tabaky, dýmky a podobne. Radek sa však rozhodol, že mu nejde posielať nejaké otvorené tabaky, ktoré mu najmä tomu nechutia, alebo dýmky, ktoré nepoužíva, ale nakoľko dýmky vyrába, tak mu vyrobí jednu vlastnú, ktorú mu vlastne daruje. Bol som prekvapený, pretože vtedy už Radek natáčal na YouTube a skôr robil videa a fotil na YouTube a vždy proste každý, kto mal záujem o jeho dýmku, tak mu povedal, že dýmky nepredáva, pretože si nemyslí, že je až taký dobrý a vždy za príklad dával Pána Pohľudku. Takže ma to celkom prekvapilo, milo, a hlavne keď som videl ten kúsok, ktorý Petrovi poslal, tak som bol úplne zaskočený. Peťo mi taktiež poslal fotky danej dýmky, písali sme sa aj o tom, aký je to úžasný kúsok, ako mu z nej chutí a podobne. A následne som sa dozvedel, že Peťo sa porozprával s Radkom, keď si zavolali, a presvedčil ho, aby vyrobil dýmku aj mne. Vlastne aj ako poďakovanie za tú celú zbierku, ktorú som vlastne urobil. Radek mi teda fotky mojej novej dýmky poslal s tým, že ak sa mi nepáči, takže sa ospravedlňuje, ako vždy. Radko sa dosť podceňuje. A proste, že ak sa mi nepáči, tak teda nič, ale že ak áno, tak mi ju môže poslať do Anglicka
a že si ju mám vychutnať. Ja som tomu nechcel veriť, pretože dostať také úžasné dielo do ruky, proste a k tomu ešte zadarmo, proste nechcel som tomu veriť a ponuku som teda prijal. Dýmka, ktorej sa bavíme, je táto. Je to naozaj nádherný kúsok. Je to nádherný kúsok s naozaj poriadnym kotlom. Prakticky je úplne hladká, až vlastne polovica je hladká, polovica takto krásne rustikovaná, aj keď asi to na kvalite môjho fotriaku neuvidíte, ale je tam urobené také žilkovanie. Nádherný, predpokladám, že hliníkový prstenec a akrylový náustok do oranžovej farby. Proste tá dýmka, či už kresbou, ktorá zostala, alebo už aj tým tvarom, ktorý bol naozaj zaujímavý a je pre mňa doteraz zaujímavý, je úžasná. Naozaj dýma sa z nej úžasne, ten kotol je mega. Môžete vidieť, že jeho šírka je naozaj na môj palec a zmestím do neho skoro, dá sa povedať, 2/3 aj čosi z môjho prsteníka, takže naozaj to je kotol, jak sa patrí. Ktorú mi Radek urobil, sa mi zdá, že z jablkového dreva, ak sa nemýlim, nie som si ale istý, takéto nádherné dusátko. Naozaj je to proste krásna práca a ja som nemohol odmietnúť takúto ponuku alebo takýto dáček, ktorý som dostal vďaka Peťovi, a nakoniec som sa rozhodol, že toto nemôže zostať len tak bez žiadnej odozvy odo mňa, bez žiadneho zaplatenia a podobne, ale Radek sa rozhodol, že nechce a že to je naozaj dáček za to, čo som urobil. Ale ja som sa rozhodol mu poslať aspoň pár nejakých čajov, keďže je naozaj vášnivý čajičkár. A bolo to vybavené a doteraz tá dýmka je naozaj jedna z mojich obľúbených. Dokonca bola so mnou na Slovensku, ako ste mohli vidieť na videách aj na fotke. Následne druhá dýmka, ktorá prišla ku mne, aj som pokračoval skôr v príbehu, tak sme s Radkom následne dosť komunikovali, písali sme si veľmi často, teraz sa nám to trošku pokazilo, či už z môjho pracovného zaťaženia, ale aj jeho. A boli sme v kontakte, písali sme si či už o dýmkach, či už o jeho výrobe, ich výrobe a podobne. A zostal som zaskočený, keď mi naozaj napísal, že tie dýmky vlastne robí na kolene s pílkou a šmirglom a že si briár obzerá niekedy aj pár týždňov, kým zistí, aký tvar má na to vymyslieť, pretože nechce robiť dýmky, ktoré by vlastne kopíroval. Ak sa nemýlim, tak odkopíroval len dýmku od Petersona a urobil jeden typ dýmky 2 razy pre nejakého kamaráta, ale naozaj každú dýmku, ktorú vyrobí, neprorastie úplne nový tvar, úplne niečo nové. Vtedy som pochopil, že aha, tak preto je Radek tak sebekritický, pretože naozaj keď rozmýšľate nad niečím 2 týždne, týždeň a nakoniec to ešte opracovávate niekoľko dní a možno vám jedna vec nevyjde tak, ako ste si predstavovali v hlave. Však to každý pozná, kto číta knihy, čítate Harryho Pottera od jednotky po 7 niekoľko tisíc strán a vymyslíte si svoje postavy a všetko ako vyzerá. Nakoniec si pozriete film a tie postavy vyzerajú inak, samozrejme. Nemôžete očakávať, že tam budú proste postavy z vašej fantázie a že tá škola, v ktorej oni sa učia čarovať, nevyzerá tak, ako ste si predstavili, tak ste trošku sklamaní.
A vtedy som pochopil, že Radkové dýmky nie sú dýmky, ale to je jedno úžasné dielo. Není to, tým samozrejme nespochybňujem ani neznevažujem ostatných pajmakerov, klobúk dolu. Je samozrejme, že oni z toho žijú a musia aj kopírovať tie veci, že musia zobrať aj nejaké základné tvary a nejak naozaj nepremýšľať na jednou dýmkou týždeň, 2, 3. A za tie 3 týždne musia robiť možno 30-40 dýmiek, aby sa uživili. A pochopil som, že aj keď som ho trošku nabádal, nech sa tým začne živiť, pretože tie objednávky, odkedy tie dýmky začal predávať, sa naozaj, nie že hrnuli, ale veľa ľudí malo záujem, či som to už postol na Facebook alebo na Instagram. Veľa ľudí mi napísalo, kto to vyrábal, alebo hneď mu z Facebooku vlastne písali na jeho e-mail, že si chcú niečo objednať. Ale pochopil som, že u Radka to tak nebude, pretože má svoju prácu, ktorá ho viac menej baví. A toto naozaj berie ako oddych. A tým, že to berie ako oddych, tie dýmky nie sú robené stresovo, ale sú robené naozaj s rozvahou, s premyslením, takisto ako keď maliar maluje obraz, tak proste nejde obraz 4 obrazy za deň, ale ide o obraz, ktorý niekedy robí 6 rokov, alebo proste ho robí mesiac či 2 týždne. Ak by si rozmýšľal, ako namieša farby, ak by si rozmýšľal, aký tvar bude mať tá budova, ako tí ľudia budú vyzerať, alebo ako tam budú prechádzať tie slnečné lúče a podobne. Takže s tým som, hlavne s tou myšlienkou a s tými zaujímavými tvármi, s ktorými Radek prichádza, som sa do jednoho dýmiek proste zamiloval a preto ich nazývam skôr nedýmky, pretože to je umelecké dýmkárske dielo. Povedať tomu dýmka pre mňa je niečo málo, keď viem, koľko roboty za tým ten chalan a chlap prepáč, Radek, má, čo za tým všetko strávil a že nie vždy je spokojný s tým, čo vytvoril. Popri tom my ostatní lapáme po dychu, keď vidíme tie fotky a chválime ho pod každým jedným videom či instagramovým príspevkom. No a vďaka tomuto Instagramu, keďže si ho Radek založil, som našiel úžasnú dýmku, ktorú som si musel zadovážiť. Zapalovač. A tá dýmka bola aj pre neho niečím výnimočná, nakoľko to bol prvý druh dýmky, ktorý týmto spôsobom vyrobil. To je takýto tvar. Ukazujem najprv dýmku, vidíte prečo, tí, ktorí nevedia, o čo ide. Ten tvar, keď som videl, tak ma zaujal úplne nádherne. Má niečo spoločné s tou prvou. A toto, že vlastne tento koniec nie je pekne zaoblený vlastne v tej línii, ako by to malo ísť, ale práve pretiahnutý, zakončený do ostra. Naozaj krásne utopený kotlík, čo mám veľmi rád na dýmkach. Nejaké mnohí hovoria, že sa im to nepáči, lebo potom vlastne ten okraj ohorieva. Mne sa to páči a veľmi ľahko sa to čistí. Ako môžete vidieť, je ešte nezakúrená kvôli tomu, lebo do nej nepôjde nič iné, len Sherlock Holmes. A nakoľko som tam mal milión vzorkov a milión otvorených tabakov, teda určite nie ako Milan posielal fotku na Facebook, ale trošku menej, tak som sa rozhodol, že najprv všetko dodýmam, až potom si otvorím novú plechovku Sherlocka. Takže za chvíľku sa bude zakurovať aj táto. A o čo ide? Tak Radek sa rozhodol, že k nej urobí 2 nádherné náustky. Takže je to prvá, sa mi zdá, že aj posledná dýmka, ktorú urobil s 2 náustkami, jedným krátkym a jedným dlhým. A mne sa veľmi páči to, ako to urobil. Je to bez filtrovka a prakticky, keď tam dáte, tak je tam nádherne tam sadne. Je to úžasné, mne sa to veľmi páči, že to nie je len klasický náustok, ktorý má jednu líniu, ale je tu znova krásne ďalšie vyústenie, ktoré sa znova zužuje a ide do tej dýmky, čo je nádherné.
pri dlhšom náostku tam to už nie je, ale tam to není potrebné, pretože ten náostok je taký tenučký, absolútne není hrubý, je tenký. Keď to porovnáte s týmto náostkom, tak vidíte ten rozdiel. Je úplne tenučký, nádherný, jednoduchý, elegantný. Tak ako by mal naozaj čtenářský náostok vyzerať. A k tomu mi urobil dusátko, ktoré keď prišlo, tak bolo svetlé, bolo lesklé, ale stalo sa môjim najobľúbenejším teda dusátkom a odkedy mi to dusátko prišlo, tak iné nepoužívam. Naozaj iné som ešte v ruke aj nedržal. A to je toto. Taktiež veľmi krásne, elegantné, ako Ďurísek povedal v jeho videu o Radkovej pokerke, ktorú si on zakúpil, tak také šachové. A ako môžete vidieť, už aj celkom dosť obhorené, nakoľko ho naozaj používam non-stop pri každej mojej dýmke, berem ho so sebou, mal som aj na Slovensku so sebou. Proste toto ide so mňou stále a proste patria k sebe. Tam nie je o čom, naozaj, čo môžem povedať, vždy keď sa na tie jeho dýmky pozriem, tak myslím aj na neho, myslím na tú ťažkú prácu, na tie týždne, alebo týždeň, alebo niektoré strávil pri tom dreve, kedy vymýšľal ten najlepší tvár a myslím si, že o tom tá dýmka je. Prešlo samozrejme pár dní, alebo skôr pár týždňov. A prišiel Martin Haluška s videom o výfukoch. Videl som to ako celkom zaujímavú vec kvôli tomu, že naozaj nejdem už spomínať prácu, ešte mám dovolenku, ale proste som dosť vyťažený v práci a tým pádom som nikdy alebo niekedy nemal až tak čas na naozaj dvojhodinovú, hodinu a pol dýmku. A skončilo to s tým, že niekedy som týždeň nemal dýmku a chýbalo mi to. Nie kvôli tomu, že potreboval by som nikotín, ale kvôli tomu, že naozaj by som si pustil film, aby som si dýmku a len na chvíľku vypol pri tých obláčikoch dymu. Chytil sa to aj Martin Čermák, ja som rozmýšľal, ok, tak idem napísať Martinovi, ale potom ma napadlo, že nie. Keď som takto spokojný s tvárami dýmky, od Radka skoč do pola s tými pocitmi, ktoré u mňa vytvárajú, tak som sa mu pokúsil napísať. Najprv nebol moc nadšený. Pretože on už dávno pred Martinom Haluškom niečo také urobil na spôsob cigary. Nebol s tým spokojný a proste mu to zastavilo len vo vitríne, absolútne to nepoužíval. Nakoniec na to úplne zanevrel a povedal, že už takú vec proste nevyrobil, s tým nespokojný a tento prístup sa mi veľmi páči. Nakoniec ale povedal, že kvôli tomu, že som to ja, tak to vyskúša. Mal nápad, ktorý nevyšiel, mohli ste to vidieť vo jeho videu, kedy vlastne tá kovová časť nedosadla úplne k drevu a bol tam pár milimetrový rozdiel, ktorý mi nechcel zaslať, pretože s tým nebol spokojný. Nakoniec si to zobral nejaký jeho kamarát, ktorý povedal, že mu to úplne bude stačiť, tak proste Radek povedal, že ok. A mal to aj technické riešenie, že tým, že tam je toľko kovu, tak ten kov sa rýchlejšie chladí ako drevo, rýchlejšie do seba bere teplo a takže bude ten výfuk lepšie ochladzovať. Pri druhom pokuse pre mňa sa rozhodol pre trošku inú variantu a skončilo to takýmto krásnym výfukom. Zaslal mi fotku vlastne toho rustiku, ktorý by chcel použiť, ktorý mne sa veľmi páči, pretože mám vlastne taký istý, alebo nie istý, taký istý, ale podobný na tejto dýmke. Je to také žilkovanie. Teraz ide na tomto výfuku ide vlastne naprieč kresbe a nie zárovno s ňou. A znova vyzerá to úžasne. Nakoniec sme sa rozhodli aj pre toto
pretože sme videli, či už tam bol Jarda Kuvát alebo Ďurísek, každý, kto ukazoval tie výfuky, tak sme krásne videli, jak sa opaluje to drevo. Dá sa to samozrejme očistiť, to ja nevravím, ale proste keď sa to drevo raz páli, tak proste už príde deň, keď to nevyčistíte. A Radek mal dobrý nápad, že tam dáme vlastne takýto kovový prstenec, tým pádom sa nič neopaluje, opáli sa ten kov po dodýmaní, len krásne zoberiem na vlhčenú utierku, tak toto prejdem, ten kov je krásne lesklý, bez toho, aby drevo malo nejakú újmu. Takisto, znova ako Ďurískov výfuk spomínal, že je až moc mohutný, tak tento krásne sadne do ruky. By som povedal, že sú to úplne rozmery nejaké, tam, kde to držíte, nejakej strednej cigary, ani nie tej úplne tenkej, ani úplne najhrubšej. Krásne sa do toho dáva tabak, ktorý som sa znova, vďaka Ďurískovi, ja musím spomínať asi non-stop, naučil nadspávať, pretože mi to vždy zasínalo, mal som s tým problém. Naposledy som urobil tú guličku, ako to spomenul vo videu, sadil dnuka, trošku priťapkal, zapálil a horelo to krásnych 30 minút. Proste ja nemôžem naozaj to ani vysvetliť tými slovami, ako by som chcel. A následne, ako Radek robí ku každej dýmke, mi urobil dusátko pre tento výfuk, alebo ako to on volá, Nautilus. To maličké dusátko, túto stranu väčšinou používam pri nadspávaní, keď trošku potrebujem dotlačiť tabak. Keď je tam tabak a už potrebujem pridusávať, tak používam túto stranu, o to mierne tak do kolečka, trošku sa s tým popolčekom pohrám, pridusám. Takže mám krásnu zbierku 2 dýmok a 1 Nautilusu. Všetky fungujú úžasne, teda myslím si, 2 som použil, táto sa bude zakurovať, ale verím tomu, že bude úžasná taktiež, nakoľko je navrtaná krásne a vyzerá krásne. A to je to, čo som Gradkovi proste chcel povedať. Skúste, keď budete mať čas, si zobrať dýmku, ktorú ste si kúpili, obyčajnú, nejakú z manufaktúry alebo neviem, od iného pipemakera, a zoberte si jeho dýmku a skúste si ich porovnávať a pozerajte sa na nich. Možno, že nepocítite nič, možno, že mne len Radko vlastne sadol ako osobnosť, aj keď vlastne vravím, on robil videa už predtým a zaujal ma už na tých videách s tými dýmkami veľmi o mnoho viac ako ostatní pipemakery. Takže neviem, či to je jeho osobnosťou aj to, čo, alebo mi úplne sedí štýl, ktorý robí, ale jeho dýmky si zaslúžia naozaj veľký obdiv a ja ho obdivujem za to, čo robí. Dúfam, že v tom bude pokračovať a dúfam, že tieto 2 dýmky a 1 Nautilus alebo výfuk nebudú posledné v mojej zbierke. Takže tak. Takže sa držte, to je asi odo mňa všetko, čo som chcel na dnes povedať. Užívajte si chladný dým a pekné Vianoce.